No. Tak, chlapci, páni, tento rok sme NT Bike Cup urobili iba v kategórii mladší. Takže na treťom mieste sa umiestnil Andrej Pohanka. Aha, ja som si dal strieborný stôl. Aha, ja, pardon. Dobre. Tak a na druhom mieste sa umiestnil Lukáš Janota. Dík, dík. Gratulujem. A na prvom mieste sa umiestnil Jakub Hlavatý. Jo. Dobre. Super, super. Dobre, tak gratulujem. Ruku mu dajte. Tak super. A ešte fotku poprosím. Dobre, tak stop. Tak toto je fanfára pre víťaza MT Bike Cupu. Zabudol som dať mu pohár. Už má aj v ruke v pohár. A toto je fanfára pre víťaza. Super! Víťaz! Je super. Gratulujem. Ďakujem. Lukáš, máte 10 Gratulujem víťazovi. A ďakujem chalani, že ste prišli. Tento rok iba mladší účastníci prišli. Som vďačný za to, že prišlo aspoň niekto. Čo ja? Super. Gratulujem. Ráta od zadného, hej? Ježiš, ja som debil! Veľa šlapnutí, tajista, ale veľa š... A ty si, čo si skúšal? Ale dal zlepeči, tak... Tak aj takto opekáme špekačky. Chalani, boli ste super. Dobrá práca. Tak máme trošku aj, máme aj kofolku, aj špekačky, aj pivko. Tam je 300 kg. Tak, na budúci rok ste vítaní, aj viacerí. Tento rok boli iba mladší, super, ale boli dobrí, boli úžasní. Ďakujem.